V tejto časti nášho kurzu sa budeme venovať motivácii. Motivácia je to, čo všetci chceme rozvíjať, nikto nechce stratiť a pre zvládnutie jazyka je nesmierne dôležitá. My sme si už v predchádzajúcich častiach hovorili o cieľoch, ktoré majú významný vplyv na motiváciu, pretože úspešný cieľ nás posúva ďalej a chce sa nám učiť sa viac. A dobre nastavený plán a vybudovaný zvyk nám pomôžu preniesť sa cez tie obdobia, keď tá motivácia pokrývkáva. Nevzdať to a pokračovať ďalej. Ďalšie dve významné veci, o ktorých budeme v tejto časti hovoriť, ktoré podporujú našu motiváciu a ktoré nám pomáhajú v tom našom úsilí vytrvať a dôjsť do konca, sú skupina a lektor. Ako ľudia máme prirodzenú potrebu sa prispôsobovať svojmu okoliu. Preto skupina, v ktorej sa učím jazyk, je pre mňa nesmierne dôležitá, pretože ja sa prispôsobujem prirodzene tým ľuďom, ktorým do tej skupiny chodím. A tu je nesmierne dôležitý ten jazykový audit, o ktorom sme si hovorili, pretože ak je správený správne, tak ja mám skupinu, v ktorej sú ľudia s približne rovnakými cieľmi a približne rovnakými potrebami. To znamená, vzniká mi prostredie, kde sa ľudia dokážu jeden od druhého učiť, vzájomne sa podporovať a motivovať. Je to niečo, čo sa prirodzene deje, bez toho, aby ma to stálo vedomú energiu. Aby som do toho musel ísť cez disciplínu a cez vedomé chcenie. Je to prirodzený proces. Druhý prirodzený proces, ktorý sa v triede deje, je, že ma inšpiruje môj lektor. Ak mám lektora alebo lektorku, ktorí sa vzdelávajú, pracujú na sebe a robia svoju prácu dobre, tak sa posúvam rýchlejšie. Dnes vieme, pretože na to máme výskum, že učitelia, ktorí sa vzdelávajú, majú úspešnejších študentov. Tieto dve veci, inšpirujúci lektor a dobre vystavaná skupina, sú také moje dva zadné motory, ktoré mi pomôžu v tom jazyku sa posúvať rýchlejšie, ktoré mi pomáhajú preniesť sa cez tie obdobia, keď sa mi práve veľmi nechce, ktoré mi pomáhajú uspieť. Neznamená to, že sa nemusím učiť, alebo že nepotrebujem disciplínu, že nepotrebujem svoju vlastnú energiu. Sú to len veci, ktoré tento proces spríjemňujú a zefektívňujú. Preto je dôležité, aby ste si svoj kurz vybrali zodpovedne, aby ste si overili, kto je lektor, ako je vystavaná skupina. Nepodceňujte to, sú to dve veci, ktoré vám môžu významne pomôcť, alebo naopak, môžu vás aj zabrzdiť.